Postel a je tmaná zužomína. Je čas, kedy začne vstávať krása. Zbor sa dymí ako z komína. Lesné ticho umýva sa, táčiky zobú zrná slnečné, tu sa žlto žony hlásia, tam kukučka zvolá konečne. Hora ako žena prebúza sa, vláčne, nežne, pomaly. Zajtra chcem ten obraz vidieť zasa. Tento ste mi kde si schovali. Som veľmi rád, že ste prijali naše pozvanie. Dnes sme sa rozhodli slávnostne otvoriť učebnú lesnej pedagogiky, aj keď proste možno už pol roka alebo tri štvrte roka tam nejaké aktivity prebiehajú. Ale nedá mi, aby som sa z tohto miesta jej nepoďakoval, lebo je to jej dieťa. Ďakujem. Proste... dokázala, čo v dnešnej dobe už nie je dosť také bežné, že bez nejakých veľkých finančných prostriedkov, budete sami vidieť, vybudovala niečo, čo vám budeme chcieť priblížiť les, prírodu a možno prebudíme k ním v nich tú lásku, ktorá možno terajšej mladej generácie chýba a pomohli nám niektoré veci poriešiť oni, čiže ešte raz im veľmi pekne ďakujem. Katka, je to tvoje dieťa. Ďakujem. Teraz uvedz do života. Som rada, že mám tú čest byť na odštepnom závode v Žarnovici. No a ja sa chcem podiakovať hlavne aj vedeniu tohto odštepného závodu, pretože vytvoril podmienky a umožnil vlastne tým ľuďom, ktorí tú lesnú pedagogiku robia, aby mali možnosť vybudovať lesoučebňu. Ja už som v nej bola tak akože neoficiálne, je to úžasné miesto, nájdete tam naozaj všetko to, čo sa k vám lesní pedagogovia snažia doniesť. Isté tam bude aj dobrá nálada, ktorá strší z týchto lesných pedagogov a lesná pedagogika je to, na čo môže byť štátny podnik Lesy Slovenskej republiky právom hrdý. Je to vlastne energia, ktorú oni investujú nielen do lesa, ale teda investujú do ďalších generácií a snažíme sa ich vychovávať. Možno často suplujeme aj tú úlohu rodičov a možno trošku čiastočne pomáhame teda aj vám, učiteľom, vybudovať taký pozitívny vzťah k prírode. A títo lesní pedagógovia si myslím, že budú ešte pokračovať a myslím si, že aj vedenie štátneho podniku, ako aj vedenie odštepného závodu ich v tom bude naďalej podporovať. Ja si myslím, že už bolo z mojej strany povedané dosť a dáme teraz priestor Katke, nech už sa chopí svojich domov za sebou. Ďakujem magistre Sliacké za jej príhovor a poprosím teraz Katku, teda, že by vám predstavila prácu pedagógov na odštepného, na odštepnú závodu Žarnovci vlastnou. To bolo už povedané na úvod, že aj náš odštepný závod Žarnovica v rámci celého štátneho podniku Lesa Slovenskej republiky sa podieľa na práci s verejnosťou a nosná činnosť je vlastne naša lesná pedagogika. Pár takých dokumentačných fotografií som si dovolila pomedzi to dávať. To v podstate z dávnych čias, ešte máme tam takú historickú pamiatku Čaudár, mnohí z vás to už ani nepoznajú. Táto aktivita sa odohrávala na vlastne lesnej správe Žarnovica v lokalite Chmelovská. Poprosím teďko.
Teraz by som a pani magistru Anku Sliacku, aby slávnostne prestrihli stuhu. Ten dám do kroniky. Oficiálne otvorili učebňu lesnej pedagogiky. V takomto akom stave ho teraz vidíte, tak je momentálne, ale máme ďalšie teda vízie, ako by sme to chceli ešte postupne zlepšovať, aby skutočne tie deti tu našli to, čo si myslíme, s čím by mali sme ich oboznámiť. Nech sa páči. Tak kabátiky, vlastne vecičky, prečítať pozdrav. Pavla Lomsára, Jezuslava. Dĺžené, ale je to plánované tak pre jednu triedu, tak myslíme si, že... Vlastne vyhracie rodinky na prvom obrázku je vlastne Samček, Samička, Váňa a taká malá prednáška. Máme trochu. Deti musia vedieť, nie je to zložité, je to jednoduché, majú tam nejaké parúšiť, takže boli vedelne. No čo to podľa vás je? Detská to väčšinou toto uhád. Bábnička. Bábnička, ale aký zvuk zvieraťa? Jeleň. Doma chováme svinu domácu a to je v podstate bábnička na diviaka. V podstate pred mesiacom, od polovice septembra do konca polovice októbra prebieha jelenia ruja a v období jelenie ruje, čiže jelenie ručia. Ďalej. Čo to je? Nevieš, čo to je? Teraz trošku potišku. Presne tak, správne, srnka. A týmto spôsobom komunikuje mama srna so srnčaťom. Oni na seba pískajú. A takto vlastne aj srna, ale hlavne srnec, keď ho niečo vyruší, tak on nás obrekne. My hovoríme, že šteká alebo breše srn. Takto nejako sa ozýva kačka. A v podstate všetky tieto vápničky, ktoré tu mám, používame na privlákanie zverí. Hlavne počas jelenie je veľmi ok. Táto srnčia vápnička sa dá použiť na privlávanie srnci. Vája, tak takto je veľmi ľahko sa dajú privlávať na túto vápničku. Čiže toľko z takýchto vytážok, ktoré používame. Ďalej tu máme teda, ako ste už mohli vidieť, nárožie. Nárožie z osmoráka. Niektoré deti to vedia, že podľa čoho sa to zisťuje, ale osmoráka zisťujeme hlavne podľa toho, že má raz, dva, tri, štyri vetvy na tom kmeni a keď to dáme činou, je u menší bratranec, ktorý takéto parúšky, toto je trochu, je to srnca. Toto sú naše pôvodné druhy zvery, tratícové, diviak a vlastne tento. Pri muflónovi máme rohy, vieme podľa nich určiť vek, vlastne toto mu vyrástlo od narodenia do prvého roku života. V podstate také nahustené a potom toto vlastne mu vyrástlo v druhom roku života. Čiže tento mi, toto je druhé pároži, hej. Už druhé nie je prvé, lebo prvé väčšinou vytvorí formu. V základe nejakých telesných znakov, že podľa veľkosti, váhy, krku a tak ďalej,
ale potom sa presnejšie určuje vek na základe obrusu zubov. Čiže keď sa robia aj chovateľské prehliadky, možno, že máte tú možnosť niekedy ísť do Antola pozrieť, tak v podstate vtedy určujeme na základe toho opotrebenia, toho chrupu, ten vek tej úlove. Takisto Daniel v jarnom období sadzuje tieto parohy a v podstate toto mu vyrástlo za obdobie nejakých 4-5 mesiacov. V čerstvom stave, pokým to je ešte také, že lebo on keď je čerstvý, tak v podstate ešte je ťažší, tento mohol mať do 2 kg, hej. No. A tieto rohy, tomuto hovoríme čertík, hej, toto bolo v podstate ešte muflonča, ešte má len tie rožky, lebo jemu rastú od narodenia tie rožky. No a v podstate roh je kožovitý útvar, hej, je to zrohovatená koža, kdežto toto je kosť. No a v podstate tieto tulajky, hovoríme tomu tulajky, sú vnútri duté a oni rastú celý život. S tým, že táto časť je najstaršia, a toto stále prirastá od vlastne od tej hlavy. Na... Ja by som vás chcela poprosiť, keďže máme tu lesoučebňu a lesoučebňa je o lesnej pedagogike a lesná pedagogika je zážitkové učenie, ako povedal jeden môj kolega z Poľska, lesný pedagog musí byť tak trošku blázon, aby mohol robiť túto svoju robotu, takže my sa zahráme. A lesná pedagogika je vlastne zážitkové učenie bez hraníc. Ideme po rôznych európskych kongresoch lesnej pedagogiky a ja si dovolím vám ukázať jednu aktivitu, ktorú sme robili v Norsku, dobre? Pre vás je to jednoduché. Robíme taký kruh, aby sme mali tie medzery rovnaké, budeme iba tlieskať. Nebude to nič náročné, potrebujete voľné ruky. No, položte si kabelky, zasmejeme sa, ktorého má po svojej pravej ruke. A takto si budeme podávať zvieskanie, dobre? Takže, toto je tá úplne jednoduchá informácia, ráno sa zobudenie ráno. Taká ťažšia informácia. Uvedíme strom, strom produkuje kyslík, prebieha tam fotosyntéza. Čiže niečo, čo mi vôbec predtým nebolo známe, prvýkrát to počujem, takže ideme sa hrať. Kačka dostane tlesnutie, ale vráti ho, čiže tlesne nazad a tlesnutie sa posunie od človeka ďalej. Čiže kačka vráti, ako keby vráti, kolega príjme pohľadom a tlesnutie prechádza sem. Áno, vráti sa Katke. Katka podá od človeka ďalej. A ja som mala ďalej. Byť zapojená? Áno, teraz. A teraz. Dobre. Posunete, posuniete, vrátite. Posuniete, vrátite. Tam. Posunieme o jedno človeka ďalej. Vrátime ho. Posunieme. Vrátime, posunieme. To je tam, už sa učíme, čo je to potom. Vrátime. Posunieme. To je tá pomocka, čo kreslím na tabuľu. Dobre, super, sme dobrí. Nazad. Dobre, a teraz... Urobíme na jednotku, snažíme sa. No už nám sa začína ísť. Dieťaťu to trvá tých 5 minút. A vždy je dôležité, z akého konca to pojmete a vždy je to o tom zážitku a dúfam, že si vy odnášate ten zážitok aj odtiaľto. A teda máte voľno rozchod. Ďakujem vám. Ja si myslím, že po tom, čo sme vám teda ukázali, určite to má zmysel, čo robíme a čo chceme robiť. Keď sme išli sem, tak sme sa s pani riaditeľkou z Novej Bani pýtali, že či je to určite to nie je konečná fáza. Momentálne pracujeme na tom a do konca roku by sme chceli spraviť ešte tam jazierko, vďaka podpore pani magistre, ktorá nám dala nejaké prostriedky na to. Ideme na materskú školu a keď
čo všetko robíme pre tie deti, tak nejaké finančné prostriedky také a tripy na to, aby táto aktivita sa rozvíjala ďalej. A bol by som veľmi rád, keby, lebo však nebudeme nič za tajovať, my sme jeden ročník. My by sme už pomaličky chceli by sme to odovzdať tým mladším. A ja pevne verím, že nájdeme medzi nami takých mladších kolegov, ktorí budú to robiť takým zanietením, ako to robí Katka. Ďakujem. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie, že nech sa vám darí.